Dobré ráno, čuráci! Jožko, máš slovo? Dnes píšeme písomku. Jožo, drž hubu! No, trieda, mali by ste si brať príklad z Jožka. Pripomenúť, že dneska píšeme polročnú piere. Písomky vám dané. Máte na to celú Jožko. hodinu. Odkiaľ Archimedes? Ja vás budem Orať. kontrolovať. Vravím, žiadku píšku si vyťahni. Idem si po ňu. Takže, vážená pani, Ježišmaria, mamka ma zabije. týmto píšem poznámku vášmu synovi Zdenkovi za to, že neprejavuje záujem o učenie. Majte sa pekne a prajem pekný víkend. Čus!